Ahojte. Deti sa so mnou prejsť. Touto lesnou cestičkou by som vás chcela pozvať na môj turné Echo Tour pri príležitosti vydania môjho dvojalbumu Echo. Zároveň to bude taká oslava 15 rokov na hudobnej scéne. A to letí čo? Spolu s kapelou vám prídem zahrať do 12 slovenských miest. Začíname 13. novembra v Martine a končíme 2. decembra v Bratislave. Pripravujeme pre vás krásny program, takže verím, že sa s nami užijete skvelý čas. Pre všetky informácie, ktoré by ste chceli vedieť o koncertoch, tak nájdete niekde v popise videa, aj tam, kde kúpite lístky. Veľmi sa na vás teším. Príďte!